tu teda posledný status a vyzerá, že to teda nejak stihnem tu spraviť, že nemusím brať ten notebook niekde k Dunaju, aby som to urobil atraktívne. Prečítam teda to posledné, ale mám dojem, že už sa to opakuje a dám niekto pochopí, prečo to píšem, že ide o nejaké snahu propagovať kultúru a uvažovať a usporiadať si myšlienky. Aby sme neboli pasívni, že sa len chceme zabávať a konzumovať zážitky a zabíjať čas, ale aby sme si niečo naplánovali a mali z toho nejakú radosť a skúsenosť z činorodovej práce a z výsledkov, ktorá bude hádam aj zaplatená, niekým ocenená. Teda z hľadiska kultúry v rámci úvah, ktoré sem dávam, keďže nejaké plánovanie a organizovanie kultúrnych podujatí je v čase zákazu vychádzania problematické, poviem, že tá inteligencia či schopnosť tvoriť poriadok, si to poriadok, systém vysvetlenia sveta sa nevyhýba ani ľuďom na Slovensku. Jednoducho povedané, máme nejaké podmienky na život a ako vravel filozof Antonín Dvořák v príspevu, ktorý som zdieľal, všetci trpíme a túžime po šťastí a máme si byť vedomí tej neustále zmeny, zmieriť sa s tým, že radostný stav skončí a aj bolesť nebude trvať na veky, že je nádej a máme mať súcit so všetkými živými tvormi, snažiť sa porozumieť svetu okolo nás. Včera, ako som dával sem foto, bolo slnečno a pekne a slnečko odrážalo sa od okien z rána a dnes je zamračené, veterno, ale zás má byť o 5 stupňov teplejšie. Zmena je to, čo je pre život typická pohyb. 3 bodky. A z hľadiska tej kultúry je to faktor postoja k tomu, čo nás obklopuje. Už učiteľ na základnej škole by mal byť v tomto vzor, mal by byť vyrovnaný bez závistí, frustrácie, mal by učiť k činorodosti, k tomu, aby deti mali skúsenosť s tým, že sa dielo rodí v čine a že i keď nie je dokonalé, že ho niekto pochváli. Dočka sa prijatia od druhých, nie známkovania či učenia, či určenia miesta v spoločenskej hierarchii. Aj v podnikaní to tak je, úspech má ten, kto má podporu rodiny, či je to typické tam, kde je to rodinný podnik. Ak som tvrdil, že máme na Slovensku skôr mentalitu sluhov, tak je to i v tých rozprávkach. Faktor zmeny, výmena živej vody v noci z večera do rána, či rozkaz zapichnúť snehulienku, je v rukách sluhov v tých rozprávkach. Nevieme ich mená, zodpovednosť je nejaká nejasná a sympatie čitateľa si nejak nezískajú. Prečo teda je toto typické pre Slovensko? Prečo si nedoprajeme? Prečo nemáme lásku k sebe? A v resentimente, ako ho pomenoval Nietzsche, si všímame činy iných a tešíme sa z pádu a z titulkov bulvárnej tlači. Komu to pomôže? Deťom, ktoré potrebujú podporu a od rodičov, keď počujú názor na deti, ktoré majú mať radi takých, aké sú, zmieria sa, vysvetlia si to tak, že mocný povedal, mocný má pravdu, alebo ide do školy ako iný rodič, ktorý si to jednoducho vydupe, aby to bolo v prospech dieťaťa. Ak sme teda vo veľkej miere rovnakí, je rozdiel v podmienkách, v postoji. Prečo sa tu nerobí systémová zmena, kultúra? Prečo nám vyhovuje systém dotazníkov, alibistické normatívne zákony, ktoré neriešia konkrétny problém riešením precedensov a zápisov, riešením do zákonníkov cez súdne rozhodnutia? A to je na dnes všetko. Dám link na filozofa, kde sa zaoberá argumentami racionalizáciou toho, čo robíme, k čomu sme sa rozhodli, zvyčajne cez ego, osobne motivovanie postojmi. Odporúčam i pozrieť, ako pán filozof hrá na gitaru a ako spieva trumpské piesne. Je to citlivá duša s ideálmi, rozvíja sa v čase komplexne i vďaka IT technológiám, možnostiam, podobne ako Simeon Lichnovský, ktorého som tiež nedávno zdieľal z hľadiska postoja k arteterapii s postojom, že je to proces.
Mám rád tzv. Proces orientovanú v psychológiu Arnolda Mindela. Prirodzené dávanie ako súčasť koncepcie tzv. Nenasilnej komunikácie môže byť to, čo sa nám dáva z hľadiska bydliska. Napríklad v Petržalke minulé sa ku mne dostal kus klatika spadnutej lipy. Minulý týždeň som tú hnilobu na výlete roštvrtil a začal